Futbal je vášeň, na ostatné športy kašlem, či tenis, či basket. Rámo každý víkend, na ihrisku sa stretávame každý týždeň. Škoda, že som sa nenarodil v Barcelone, Brazílii, po Argentíne. Tam poznajú iba futbal, aj keď v uliciach hlavne veľká chudoba. Futbal je ich šport číslo 1. Hrám ho počas jesene, zimy, jary aj leta. Chceš mi zobrať loptu? To sa nedá, lebo lopta je na moje nohe prilepená. Keď ho hrám, neexistuje pre mňa pravidlá. Keď dám gól, mám z toho dobré stavy. Ty si na futbal vieš iba staviť, ale herne si veľmi malý. Chceš odo mňa rado mladý? Trénuj každý deň s loptou. Nemyslí na to, koľko dáš gólov. Možno sa raz ocitneš v Lige majstrov, možno ťa kúpi Inter Milano, možno dopadneš ako ja, budeš mať veľmoto, možno budeš aj futsal za FDVŠ. Futbal, to je tá hra, kde nerad prehrávam. Futbal, môj tým je Arsenal, pod vedením Arsenal. Futbal, to je tá hra, kde nerad prehrávam. Futbal, môj tým je Arsenal, pod vedením Arsenal. Futbal je už dávno fenomén, hrá o každý kontinent, v Európe, Ázii aj Afrike. Prináša obrovskú slávu, štadióny majú perfektnú trávu. Nechcel by si sa ocitnúť na Nou Campe, po víťazstve piť šampanské? Viem, že áno, sníval o tom aj Roberto Carlos. A ja som veril, že na stánku Bernabeu v Santiago budem strieľať goly jak Ronaldo. No z ničoho nič som prestal, svoj obrovský talent premrhal. Postupom času som sa zmieroval s tým, že nebude zo mňa futbalová legenda. Asi je to vo hviezdach, nech si ma každý pamätá. Krásanie, Ružinov aj Rača. No pokračujem, nechcem zas prestať, chcem byť tak dlho v hre ako Nesta. Čo ti poviem, futbal prináša radosť aj smutok. Raz je oslava, že sa vydaril útok, druhýkrát sklamanie, po prehre je ti to ľúto. No berem to s nadhľadom, viem, že sa nebudem živiť futbalom. No pamätajte si malého Jurcio, ako história Lionela Messiho. Aj tak som najlepší pouličný hráč, tvorca hry ako Cesc Fabregas. Stop, Vajs aj Hamšik, máme sa kým píšiť, že aj z také malej krajiny hrávate najlepšie ligy. Už neexistuje slabé mužstvo, ako Slovensko môže poradiť Španielsko, tak Arménsko zase Slovensko. Možno dopadneš ako Edin Dzeko z Českej ligy až do Manchester City. Ale môj tým je Arsenal, síce tituly nevyhráva, ale úsmev na tvári fanúšikom rozdáva. Všetko to začalo na majstrovstvách, mal som iba 9, ale vedel som, že toto chcem, dávať prihrávky a góly. Dávam ti jasle, sorry.